Pozdravujem všetkých fanúšikov britskej značky Mini, ktorá v roku 2024 zažíva doslova revolúciu. Ešte si nespomínam na rok, kedy by značka Mini uviedla na trh v prvom rade nové generácie už zaužívaných ikonických modelov, ako je Mini Cooper a Mini Countryman, a súčasne ich doplnila modelom úplne novej generácie, modelom Aceman, čo bude čisto elektrický crossover alebo SUV. Dnes vám spolu s Tomášom Švábikom, produktovým manažerom BMW Slovensko, ktorá zastrešuje značky BMW aj Mini, predstavíme prvýkrát nový Mini Countryman. Aceman sa veľkostne zaradí do stredu medzi Cooper a Countryman, preto nám Countryman s treťou generáciou zásadne podrástol na krásny, plnohodnotný rodinný kompakt. Mini Countryman stelesňuje najväčšie a zároveň najuniverzálnejšie vozidlo z modelového portfólia Mini. Na Slovensku sa zároveň jedná o najpopulárnejšie a v posledných rokoch aj najpredávanejšie vozidlo Mini. S príchodom novej generácie výrobca tiež zásadne zapracoval na dizajnovom odlíšení svojich modelov. Hoci na pohľad je to Mini, aj z neho cítiť DNA Mini, v detailoch ho výrobca chcel dizajnovo odlíšiť od legendárneho Coopera, v prvom rade tvarom predných svetiel. Zatiaľ čo Aceman sa bude vyrábať už len s čisto elektrickým pohonom, Cooper a Countryman ponúknú stále spaľovacie motory, ale aj dve elektrické verzie. U Coopera sme sa s elektrickým pohonom stretli už v minulosti, pre Countryman je to úplne novinka. A práve v súvislosti s elektrickým pohonom treba spomenúť, že nový Countryman stojí na spoločnej platforme s modelmi BMW X1, X2. Tak ako X2 sa natiahla do dĺžky, aj Countryman nám zásadne podrástol o necelých 14 cm. Rázvor nápravy je dlhší o 2,2 cm, auto je širšie o 2 cm a do výšky Countryman narásol o 10 cm, hoci pri tej dĺžke, ako sa natiahol, vôbec opticky nepôsobí, že by bol vyšší v porovnaní s predchodcom. Denné LED svetlá sú rozdelené do segmentov, ktoré ponúkajú rovnako možnosť individualizácie a personalizácie podľa vašej nálady. Na výber sú režimy Classic, Favorite a John Cooper Works s tým, že sa spája aj rozlúčková a uvítacia animácia vozidla. K individualizácii prispievajú aj 4 možné výbavy, ktoré si zákazník môže zvoliť, a zároveň množstvo výbavových balíkov, ktoré sú k dispozícii k vozidlám Mini. My vám dnes predstavujeme vrcholnú najvýkonnejšiu verziu John Cooper Works, ktorá prichádza s inovovaným logom. No a nové, jednoduchšie je aj logo automobilky Mini. Interiér novej generácie modelov Mini prináša veľa zaujímavého. Zjednodušene môžeme povedať, že Mini sa vracia do svojej histórie. Úplne vypúšťa prístrojový panel a zdrojom informácií sa stáva unikátny okrúhly OLEDový displej s priemerom 24 cm, umiestnený v strede palubnej dosky. Slúži ako rýchlomer, informačný displej palubného počítača, ako dotykový displej multimediálneho systému a viete na ňom aj mixovať muziku. Cez centrálny displej je možné prepínať aj Mini Experience režimy, ktoré z tohto centrálneho displeja vytvárajú projekciu svetla na prístrojovú dosku. Mini Experience režimy menia jazdné vlastnosti vozidla a zároveň menia aj ambientné podsvietenie vo vozidle. Vo vozidle je použitý operačný systém 9, ktorý ponúka vysokú možnosť personalizácie a individualizácie. Vo vozidle sú dostupné aj najmodernejšie asistenty, ktoré poznáte z vozidiel BMW,
ako sú jazdný asistent a parkovací asistent, za príplatok aj verzie Professional. Unikátnu retro atmosféru interiéru dodáva palubná doska obšitá textíliou a textíliou obšité aj výplne dverí. Dokonca tretie rameno športového volantu je tiež vytvorené z textilnej pásky. Po centrálnej displeju máte ešte 5 krásnych mechanických ovládačov. Stredným sa štartuje vozidlo, imituje vlastne kľúč štartovací ako za starých čias. Ľavá pačka je joystick automatickej prevodovky, pravo sa menia jazdné režimy, máte tu potom ešte otočný ovládač pridávania hlasitosti a tlačidlovú ručnú brzdu. Nový Countryman John Cooper Works je nielen ostrý a rýchly, ale aj príkladne aerodynamicky tvarovaný. Kto z vás by povedal, že táto svalnatá karoséria má koeficient aerodynamického odporu vzduchu len 0,26? Špecialitou každého modelu Mini je špecificky tvarované čelné okno, ktoré musí mať určitý sklon a zaoblený tvar. Kvôli nemu je potom tvarovaný alebo teda prispôsobený head-up display, ktorý nepremieta informácie na čelné okno, pretože technicky by to nešlo, ale na vysúvateľné sklíčko, čo pôsobí tak trochu oldschoolovo, ale ide o technické riešenie kvôli ikonickému tvaru okna. Paleta spaľovacích motorov pozostáva z jedného dízlového a 3 benzínových, a prvýkrát v histórii bude Countryman k dispozícii aj na elektrický pohon. Predokolková verzia bude mať označenie Countryman E, štvorkolková výkonnejšia Countryman SE. Benzínová ponuka štartuje 1,5 litrovým trojvalcom so 48V mild hybridom, no a nad ním je potom plnotučný benzínový 2 liter práve tejto ostrej verzie John Cooper Works. Pri naftovej verzii počítajte s výkonom 120 kW, 163 konských síl. Slabšie výkonové verzie benzínového a naftového motora poháňajú výhradne predné kolesá, výkonnejšie sú automaticky spriahnuté s pohonom všetkých 4 kolies. Obe elektrické motorizácie nového Countrymana sú spriahnuté s jednou batériou s využiteľnou kapacitou 64 kWh, ktorá tomuto kompaktnému SUV umožňuje dojazd cez 400 km v závislosti od toho, ktorú výkonnovú verziu si zvolíte. Predokolka má o niečo dlhší dojazd než verzia s pohonom 4x4. Výkon nabíjania AC štandardne 11 kW, za príplatok môžete mať 22 kW stávanú palubnú nabíjačku, s ktorou si nabíjanie na domácom wallboxe viete skrátiť na 3 hodiny 45 minút. Pri 11 kW je to vyše 6 hodín. DC-čkové nabíjanie jednosmerným prúdom má výkon 130 kW a batériu z 10 na 80% nabijete do 30 minút. Preplňovaný benzínový 2 liter vrcholnej verzie John Cooper Works s výkonom 221 kW, 300 konských síl a krútiacim momentom 400 Nm vystrelí z 0 na 100 za 5,4 sekundy. Maximálna rýchlosť je obmedzená na 250 km za hodinu. Sila motora je štandardne prenášaná na všetky 4 kolesá. Pre rozdeľovanie krútiaceho momentu riadi elektronika v závislosti od jazdného štýlu a podmienok. John Cooper Works je vybavený tiež posilnenou brzdovou sústavou so strmeňmi lakovanými v chili red červenej farbe. Rovnakou farbou je strieknutá tiež kontrastná strecha. Mini Countryman jazdí na kolesách od 17 do 20 palcov, naše vystavené automaty najväčšie 20-ky s krásnym dizajnom. Pre viac informácií navštívte náš web www.mini.sk alebo sieť našich autorizovaných predajcov Mini.